Teraz z tomu videa, kde budeme konečne robiť, alebo sa pustíme do motora, hej, jaká tam je onen. Sa pustíme konečne do motora. Takže, no, takže tak, no, takže začneme rozoberaniu hlavy a postupne sa dostaneme až na spodnú časť prevodovku, hej. No dobre, takže takto to vyzerá. No, neviem, všelijako. Neviem, no, to tu uvoľnené nejako. Dobre, teraz sa uvoľním tá šruba. A potom raz, dva, tri, štyri. Ale hovno, prvé sa musí dať dole tieto tri. To sú z váhadla. Čiže to je 13. Ja, dobrý Martin, dobrý si. 14 to uvoľníme. Že. Ale to není 13, hoši. 12. No. Samozrejme. No, takže tyčko je podľa vonku. Tieto dve tyčky vonku, jedna, druhá. Hej, no. Teraz sa pustíme a dáme dole týchto, tu jedna šruba, druhá, tretia, štvrtá, piata. Týchto 5 šrub dáme dole. Divné. Toto bude asi tiež 12. No, takže toto, no, tak to bude iné už. Okay. A to čtalo tomu také tie valčeky, vieš, ktoré nie? Hej. A neviem, že jak budú isté, že? Tu je a tam je. Idú s tým. Ani nie. Tá. To ani čo si nebolo. To čo je za... Tu je... Potom zmerám, že konečne aká veľká sviečka tam má ísť. No počkaj, teraz, toto je, že tu je len na piesň, že in. A pekne. Vidíte? Vidno to kus. To je celé hrozové, ježiš, tak toto ne. No. To je problém troška. Takže asi nová hlava, no, chlapci. Ide dole tá hlava, ale počkaj, tu myslím, že tu niekde... Tu nie je chytená nejako, áno, nie je tam chytená, ešte je dole. Koľko tam je tých dzigvajzov? A bordelov. Super, boha. A pies tiež sa zdaví. To je toto, hej. Toto je čo, prosím ťa? Lebo som to rozoberal. No, takže teraz toto. Tak. Taká pružinka ešte, no to je. Tu je taká tá bazmek, nestratiť. Toto tu sa dáva dole, že to je taký, sem zase na to. Tu je taký špeciálny kľúč, taký sme si vyrobili. Tam vložíme. A pekne vyšrubujeme to voľne, takže to nie je nejaký problém. Máš zvonku? Toto aj. Ja sa mu nechce, jak si. Potom si ideš spojku. Že by som dal z toho spojku, no. A ináč aj jak to kýve. Ono sa to má kývať takto. Spojka, neviem, ale... Má sa to kývať, ale ten kôš spojkový, ale že by až tak... No, ale má sa to kývať, ale neviem, či až tak. Možno, že hej, no však... Keď dáme dole tú... Len, sú na dole toto, hej. Segerú poistku. Dáme dole spojku. Tam bude možno ešte jedna. Hej, tak to chytíme aj s tými lamelami. Hej, so všetkým týmto, hej. No.
tam. A teraz tento spojkový koš. No i ten sa vidíte, ale ten sa má kývať. Nejaká divná podložka. Rukami. Tam je, a teraz toto vonku. No. A ja dám toto. No. A tu sa nachádza. Čo to je napísané? Maťo je... Chuj. No to čo také. Dobre, takže odmontujeme to tu. Olejové čerpadlo. Na tom je šípka, že má ísť to takto. Takže ja len tak. Než to má ísť takto. Takto to tam vyzerá, hej. No tu na, toto. To nemá byť náhodou desenie? Neviem, asi nie, však to je jedno. To je 3 motory. Tu sú 2 tesnenia. Takže to položím sem. Asi 2 tesnenia, že sú tam, vyberiem ich určite, dám ich do toho. Neviem bež tými nožnicami, som peretý. Vyber s tým. Čo nám to vytávam? Dobre. Teraz sú to kolečko vonku. To je červený silikón, ja stejak inač. Ok, sem odložím. No. Čo teď ľudkuje? Asi dáme dole tento radiací segment. Alebo jak by som to nazval, ale neviem vôbec. Z toho by už tak všetko asi. Položím sem. Potom neštúrim. Či štúrim? A vieš, to nebudem vyberať vonku. Rovno na tej radičke to. Potom to dole. Potom. Teraz ten bázmek dole. Aha, ale prvom musíš pružinku zmontovať. Aha, ale to je ten shifting drum sa tomu hovorí. Hej, asi toto a potom to je všetko a... Nie, prvé toto a potom toto a môžeš ho poliť. Ty, aký si múdry, daj sem. Daj go udrel. Som to robil na svojom. Si to robil, ha? Okay. To je pružina tam, ne? Teraz sa tlačí, no. Teraz je tam neutral. To je jednotka. 2, 3, 4, 5, má to 5 rýchlostí. Alebo neviem, že to je také divné vybranie to má. Ale vyzerá, že tam asi 5 rýchlostí, ja. Dobrá, skočilo, už to rozhýbalo, nevadí. Tak a... Okay. Takto, hej, tak na to je to. Na 125-ke bolo také vybranie, také dve diereky, do tej si zapichol toto tu návisť, toto... Netočilo. Hej. Dobre sa mi zdalo, rozmazaných počak. Asi bude také rozmazané bolo, no. Takže to je taká jedna šruba. No a tu je to presne. Tu je džúrka a tu tie džúrky má ísť presne takto, hej. Vidíme. No, sem. To všetko, to povoľňovať. aj tu, štvrtá. No, dáme dole. Neviem, kde to mám chytiť. Začne sa Kde to začne rozpolovať, no. No. To chytím a budem s tým takto nejako. No, tú tyčku máš celú vyťahnuť, či? Toto. Ja to vyberá. Fú, ale vieš, jak som sa zľakol. No. 250 ročný sesienie. No. Tmel. Už je z neho žltý. Sám. Rovno do koša jedna. Ježiš, to fakt prásklo, týpek to zalepil. To je takéto špeciálne lepidlo. To je to na to... To je také špeciálne lepidlo. Točí sa to? Je to dobré to No, všetko? točí sa to. No, tu vyzerá motor. Tu
To v poriadku ložisko vyzerá. Toto prevodovku ešte nebudem. Musíme prísť na to, čo na tejto tu navesí zle. Chybe sa to. A dajte všetko. Čo je na tom zle, že už vidím. Čo? To malo byť. Že by sa to No, zlomilo? je to zlomené. Je zlomené, vidíš. To je Ale problém. buď to len na kopáčku, ja budem to štartovať len na holý starter. To je tiež dobrý nápad. No takže ľuďka. Rozhodli sme sa, že tam dáme nakopávací segment, ani nič. Čiže tento bazmek, čo je tuto, sme vybrali vonku. Ďalej je tu ozbené koliesko, ktoré má byť pod týmto. Hej. Ale tam nebude, lebo zbytočne tam bude, lebo to je iba kvôli nakopávačke. Žiaľ, toto tu osať musí, lebo to je kvôli spojke, takže tak. No a miesto toho kolieska to dáme len podložku, ktorá je pod tým kolieskom. A podložku, toto je medzovák, alebo ja by som to povedal. Čo je pod kolieskom a to je podložka. Hej, čiže vlastne tam je keby je koliesko, akože, hej, akože tam je, takže to je v poriadku. No a teraz, snad sa mi to nerozsype, ale to je v poriade, to tam vôbec netreba, aby to tam bolo. No a teraz tam mrtneme karter. Toto všetko tu, šiglézy, sme tam dali. No tu je karter s poznámkou, veľmi peknou.